Vítame v klube Good Angels Košice po istej odmlke Zuzanu Žirkovú, ktorá už absolvovala aj prvé tréningové jednotky. Bolo to veľmi cítiť, predsa len tá pauza bola viac ako rok. Tak tá pauza bola, ja som sa nepripojila 100% k družstvu, ešte netrenujem s nimi naplno a musím dohnať kondičné resty a musím potrénovať, uvidíme, čo to telo urobí a ja dúfam, že to zvládne. Ako rýchlo by ste sa vedeli k tomu týmu pripojiť naozaj plnohodnotne? Ako to vy vnímate, ako to cítite? To keby som vedela, tak by to bolo super, ale to uvidí čas, akože zatiaľ sa cítim v pohode a to telo samozrejme musí bolieť, inak by to bez toho asi nešlo, ale prišla som sem hlavne kvôli tomu, aby som im pomohla, takže dúfam, že to pôjde. Vy ste tú prestávku využili, dá sa povedať, viac ako naplno. Stali ste sa mamičkou malej Dorotky. Ťahalo to popri tých materských povinnostiach na tú palubovku? Tak zo začiatku vôbec nie, pretože ten čas na to naozaj nebol, ale teraz je to už pre mňa taká nejaká nová výzva, či to ešte pôjde na tej mojej úrovni, pretože zase basketbal nejaký taký, ako taký nechcem hrať, ale predsa tá Euroliga ešte stále lákava. Ako to vnímate, tá ruka počúva? Je to ešte v tom oku, v ruke, tá streľba najmä? A myslím si, že tá ruka, tá streľba pôjde, len keď nebudete mať kondičku, tak ani do toho koša to nepadne, takže to všetko s tým súvislí a basket sa nejak extra nedá zabudnúť, takže keď sa dostanem do tej pohody kondičnej, tak si myslím, že to pôjde aj herne. Ako sme už spomínali, prichádzate teda nielen ako hráčka, od ktorej si v Košiciach veľa sľubujú, ale samozrejme aj ako mama, ako sa to bude dať všetko sklbiť. Predsa len Dorotka bude mať onedlho rok, takže je ešte malinká, ale už v tomto veku má svoje značné nároky. No tak to teda má, ale chvála Bohu, mám tu aj zdatnú pomoc, moju maminu a určite aj partnera, takže verím, že to tak nejak sklbíme spolu a to pôjde. Nechceme predbiehať, ale kedy by sme mohli očakávať ten debut, pretože skutočne vzhľadom aj na ten zdravotný stav kádra, aj na tie všetky ostatné udalosti, Good Angels veľmi rýchlo potrebujú ďalšiu členku, ktorá bude schopná najmä dávať body. Tak keby som to vedela, tak vám tu hneď odpoviem, ale uvidím, keď sa pripojím k družstvu, tak to bude rozhodujúce a ako sa budem cítiť, ťažko povedať teraz. Je to fakt ťažká otázka.